Teraz. Čaute ľudia, ja som Heavy Day a dneska tu mám ďalšie video z Minecraftu. Už je to pekne dlhá doba, čo som nenatáčal Minecraft. A so mnou! S kamarádom, no. Myškom. A zrejme si pamätáte na tú sériu s kamarádom, čo som hral z Minecraftu. On dneska nemohol, ale najbližšie, čo budem natáčať, možno príde. Možno. Ja sa dneska viem do majno. Diffusy mám na easy, teda peaceful. Takže si zamknem. Ja už som tak dlho nebol na tomto svete, ja už ani neviem, ako to tu vyzerá. Neviem, kde mám tie majny. On povedal new file. No. Tu sú tie majny. Asi. A ja mám jedinú torču, to mi pomôže. A budem to tam mať zrejme osvietenie. Teraz si dám ďalšiu torču. Chvíľu kľudu. Ja neviem, kade ide. Ani chvíľu kľudu. No, už som tu. Tuto je zrejme áno. Uhlie, to sa bude hodiť. Na torče. No veď. Torče zidanovské. Mám tu ešte aj tento železný obyčajný krumpík. A si to nazbiera trošku cobblestone. Lapis lazuli! Našiel som lapis, Miško. Super! Ja som píšel Pokémona. Kúkaj, lapis. Lapis. A čo tu je? To sa bude hodiť na enchanting. Alebo si ofarbíš psa na modro. By som mal psa. Tak áno. Alebo si ofarbíš vlnu na modro. Proste si niečo ofarbíš. Už tu lapis není. A môžeme aj ísť ďalej. Tak, ideme. Miško, nerob. Ty nekopíruj. Ako ho kopírujem? Neviem. Miško, prosím, daj to tichšie. Pardon za tie rušivé zvuky. Ale to kamarát hrá bossa 4 a našel som aj železo. A ja kupujem gali. No. Keď sa tu bude ozývať, prepáčte. Už tu není a môžeme ísť ďalej. Kto tu není? Iron. Kameň. A ako som hovoril v prvom videu z Minecraftu, že si postavím tú väžu z
som sa rozhodol, že postavím aj druhú. A na to zbieram tento cobblestone. A prekúpali sme sa niekde do jaskyne. Ty vieš udržať dlho. A Miško. Tu mám malý zidanov. Láva. Lapis. Zlato! A viete, čo sa spieva v Minecrafte, keď nájdeme zlato? Si to počianská zlatokúpka. Si to počianská zlatokúpka. A lapis azuli. A lápis azul. To lapisová jaskyňa. Jupi, máme lápis. A slepá jaskyňa. OK, vraciame sa. Alebo to tam budeš kaziť. Si to počianská zlatkúpka. Tak sa vrátime domov. Myslím si, že toto vybava bolo celkom dobré. Našli sme veľa dobrých vecí. Ideme domov. Prídeme domov, vypečem si tieto veci a zrejme ukončím toto video.
Lebo už natáčame 10 minút. Takže to zatiaľ striniem a uvidíme sa doma. Hej, aha, čo sa stalo? Zničil som obsidian a nechalo mi tam portál. What? No niečo bude všetko z tohto videa. Ďakujem, že ste si ho pozreli, dať like, odber a čaute.